Pozor! Jebeti! Prokop! Pozor. Počkaj, Nesta. Aha. Joj. Pome. Pozor. Pito. Pozor. Držím, držím, na modrej. Teda na červenej. Mám naši, už sú naši, pome. Mám pred bránku, čet. Teda, vy, tak. Aha. Mám ho! Ja, ko, čo si zrobil? Že mám ho a hokejka na druhú stranu. Kucová hlava, klasika zastavila. Nie, ja to vedľa bránky. Ah. Mám nachrý, urdur! Počkej, kto to drží, kto to drží. Aha, aha, gol! Aha. Poď, poď, poď. Som definitívne... Jeho! Aký pekný gol! Čakaj, Rišo, on má jeden taký gol. A na to rozbrániť, čo robil. Tak, lebo ja som myslel, že to mám, že to držím. Poď, poď, Kroko! Ale čo robíš? Ja som strelal tú bránku. Ale to prečo, prestaň ma znervoznovať. Kroko bol predu, musíme aj gol, Kroko, ibe dopredu. Poď, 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 všetci. Pomenesta. Bola zadovka. A poď! Aha! Bola zadovka, kapre, že som ti... Aha, som ti ho... Som ti ho pristavil tam. Pomeň, 2-2. Von, von, von. Ty boha, ja som normálne draftovaný. Čakáme, keď vyhodia... Pozor! Tento s tým čelom. Pozor! Jebe ti! Klakop! Čo to bolo? Gáborík! Nebude to toto robiť medzi troma! Jaj, bože! Jaj, Marian, ty... Poď, Kroko! Kroko! Yes! Kroko, tvoje bany, Kroko! Kontakt, jak Kroko! Jaj, to... Pozri sa! Ježiš! Toto rozbehalo, chlapci! To je... No! Trasa! No, pred... Ja vás jebem, vy ste proste šmatláci! Prečo si to spravil, Rišo? Krása. To jebem. Korčuluj! Mám ho! Nemám. Chyba. Koľko ti chyba? Pomienik. Ježiš! Arachny! A Satoro! Uhú! Pozri sa na to, jaký Vinkelos. Let's f***ing go. Bez of 3 a Satoro, hráč turnaja, let's go. 2-3 gole, 2 vlastné a 1 normálne. Uf. Pozri, ja porobím všetky. Aha. Nie, Rišo, čo si spadol? Nech Bože dá, nech Bože dá, my na to máme. Nech Bože dá. Počúvaj, ty nemáš spievať, ty máš hrať. Ujoj, krása. Hrať, sinuchu! Čo? Dobre vám je. Ty koko, to bolo LTT, geometricky nemožné. Niech Bože dá, Marian! Gáborík! Koko, ty... Nedobrány. Poď, tam strás nezápnu! Idem! Ty koko, skúdem. Reflex, Thor. Rozpil mu! Rozpil mu, ale ty kokot. Angelo, to nemôže toto spraviť. Nemôžeme prehrať! Krása? Nemôžeme byť pri... Rišo, poď! To je tvoja šanca! Ale nie, tak to bolo čisté. Ja som neotočil. A čo nemáš, kde máš podložku? Ty kokot zdvihol. Nie! Ja to jebem. Počúvaj, mi je zle až. Kroko. Nechaj. Drž pásmo. Jej! To ja chytil. Poď prosím! Jej! Kokos! Uhuuu! 600 sekúnd pred koncom, kokos, kurvený! Prestan. Let's go! No, zhodil tam. Jej! Aha. Poď! Poď! 10! Nie! No! Kurvo! No preč, prosím! Jaj! Mne je zle. Počúvaj, tam už stať máš nejaký náš útočník do piči. Napadaj, kurva, Nesa, čo to načo si začiť na červenej? Oprav sa hokejko a zlomil ju. Poď, napadaj. Poď, ale hraj! A ty koď! Goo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 
proste, vieš. Jak to bolo? Pozri sa. Z prvej. Takéto lacné gol. Lacné? Tak si koko. Čo robíš? A čo si tam jadrý gol? Ty tak ja nabereš rýchlo, tebe jebe, tebe dier do mantinelu. Pozor! Nie! Nepočúvaj ma, korčule! Mám to! Woo! Let's go! Ome. Napadaj, napadaj, vysoký pressing, forechecking. Čo ja? Čo ti jebe, všetky povedal to slova, čo poznám, okej. Bench pressing, forechecking, všetko. Leg pressing. Počúvaj, flik. Joj! Že joj! 13 sekúnd. Pomeň, do šatky, potvrdi. Ale čo robíš? Kde dozadu strieľaš? Však rozmýšľaj pri tej strele trochu. Poď. Však strel do piči! Ale blokuj ma ten pičný kroku! Ty si nevystrelil ani raz za zápas, podľa mňa. Strel! No. Na bránku viac. Nejde na bránu, chápeš? Tak ale flikni to smerom k bráne, keď hačeš niečo. Mám! Nahrávka! Koko! Ale chále... Nehále, nevieš mi! Nepoď, nie je to do týmu! Poď, Andelo, backhand. Ty... Počúvaj, toto nemyslíš vážne, čo sa tu predvádzaš. Pozri sa na to. Pozri sa na to, ty kokot. Počúvaj ma sem. Aďo, ty si proste v tom aj boh hokeja. B-O-H. Boh. Eta, 30 sekund. Keď tu Jura mal kese, ježný, nerdu, ule, uláka. Pome. Poď. Nevedia, čo sa deje. To nemôže byť do šatne. To nemôže byť do šatne. Tak už je posledná tretina, jaká do šatne? Yes, ty koko! Počkaj. I am the hockey king. I am the fucking king. Pozri sa, 3 góly. Jak bázen.